Dobrý deň. Sme si odozvali vzájemne slova. Myslím, že vás tu dneska musí byť zabávať najdlhšie. Dúfam, že si som vám užijete túto prezentáciu a uvedenie Renault Talisman na slovenský trh. Začníme teda. Takže dovolte mi predtým, než sa dostaneme k konkrétnej prezentácii Renault Talisman, kde sa budeme rozprávať o vozidle a o všetkých jeho úžasných vlastnostiach, aby som upriamil vašu pozornosť na to, že ako Renault vás chceme upozorniť alebo zdôrazniť to, že sa jedná o jeden samostatný model, ktorý bol vyvíjaný ako úplne nové auto, ktoré prichádza do luxusného segmentu. V žiadnom prípade sa nejedná o nástupcu, ani o ďalšiu generáciu, ani o pokračovanie vozidiel Laguna alebo Latitude. O tom, že sa jedná o úplne nové vozidlo, svedčí aj architektúra, ktorá bola vyvinutá v aliancii Renault a Nissan, tzv. CMF architektúra. Som si istý, že väčšina z vás už ju pozná, lebo ste videli, boli ste svedkami odhalovania Renault Kadjar a Renault Espace, kde vlastne sa využíva táto technológia. Využíva sa vlastne táto platforma v segmentoch C a v segmentoch D. To znamená, okrem Espasu, okrem Kadjaru, okrem Talismanu, bude použitá aj pre nový Megane. Poďme sa teda pozrieť na nový Talisman. Máme pred sebou nejakých 6 bodov, v rámci ktorých si niečo porozprávame a predstavíme si Renault Talisman. Prvním z nich pozrieme sa na trhy, na ktoré Renault prichádza v rámci Renault Talisman. Je to segment D, takže je to taký luxusný segment, ktorý, ako vidíte na grafe, čo sa týka Európy, v posledných 10 rokoch sice klesá z nejakých 18% na zhruba nejakých 13%, čo je 1,7 milióna predaných vozidiel. Stále však v rámci segmentu vidíme, že sa veľmi dobre predávajú vozidla kombi, alebo Grand Tour, ako ich nazývame, je to vyše 30%, 33%. Potom sú veľmi dobre predávané aj sedany. A vidíme, že rastie obľúba aj crossoverov v rámci tohto segmentu, kde sme vlastne uvádzali Renault Espace. Na druhú stranu, tá spodná čiara ukazuje predaj vozidel typu coupé, ktoré sú okolo 4%. A to je aj dôvod, prečo sa Renault rozhodol, že v tomto segmentu nebude uvádzať žiadny model. Keď sa pozrieme na naše lokálne trhy, to znamená na Slovensko, tak ten graf je trošku taký rozhádzanejší, lebo samozrejme reflektuje veľkosť toho segmentu v rámci celého trhu. Každopádne môžeme skonštatovať, že v roku 2008 sa predalo na počet najviac vozidel segmentu D, okolo 12 000. Potom vidíme, že najväčší market share alebo podiel na trhu mal v roku 2010, čo bolo nejakých 16%. A v posledných dvoch rokoch vidíme pokles aj na slovenskom trhu, ktorý trošku kopíruje vývoj európskeho trhu. Aj keď tie čísla sú stále menšie, je to 9%, ako ste videli na tom európskom trhu, to bolo 13%. Predtým, než sa dostaneme k konkrétnemu vozidlu, chcem iba upriamiť vašu pozornosť na to, že vlastne Renault, dá sa povedať, v priebehu 12 mesiacov uvádza do luxusného segmentu D 3 nové vozidla. Jedno už sme uviedli, to bol Renault Espace ako crossover. Dneska sa budeme rozprávať o novom Talismane, o Renault Talisman. A v priebehu prvej polovice budúceho roka budeme uvádzať Renault Talisman vo verzii Grand Tour. Takže pozrieme sa na silné stránky Renaultu Talisman, medzi ktoré patrí určite jeho design. Ako si určite pamätáte, mali sme tu čest vlastne na Slovensku sa aj porozprávať s našim šéf-dizajnerom Lorencom van den Ackerom. Tak Renault od roku 2012 prichádza vlastne s novou identitou značky a uvádza modely, ktoré jednoznačne identifikujú Renault ako vozidlá, ktorú sú veľmi statutárne a majú svoju identitu, ktorú aj prezentujú. Táto identita značky je zachovaná aj pri vozidle Renault Talisman a o detailoch tejto identity si povieme za chvíľu. V rámci uvádzania Talismanu budeme ponúkať 10 farieb karoserie, z toho jedna je metalická, je to biela farba.
9 metalických variant, aby dvě jsou speciálně vyvinuté pro nový talisman, je to speciálna hnědá a speciálna červená farba. A 9. farba, která je určená pro úroveň výbavy Initial Bunny, černá a metisk. Takže celkovo 9 metalických variant, jedna nemetalická farba. Tak jako jsem už prezostřel před chvilkou, všechno se to odráželo od nové identity Renault, která je právě viditelná v rámci té předné masky. Je identifikovaná velkým zpraveným logem, které je městěné hrdo na čelně na předné masce. Je vlastně uložené v takovém černom, na takovém černom podkladě, kterého výrazňuje. Zároveň, co je vlastně takovou personalizací talismanu, jsou děné světla, které vlastně robí taký světelný popis, jedinečný, v tvare písmena C a trošku tak obkolesují světlomety a zasahují až do předného nárazníka. To, že se jedná o vozidlo segmentu D, to znamená luxusní sedan, dá se povedat, že kopíruje alebo potvrdzuje aj nastavenie tohto vozidla, ktoré rešpektuje zažité normy v rámci tohto segmentu. To znamená, že máme zachovaný pomer prespených častí 1/3 versus karoséria, ktorá tvorí 2/3. Má veľké statutárne kolesa, má veľmi dlhý rázvor a zároveň aj zadnú časť, ktorá bola dizajnovaná nie ako hatchback, ale vlastne ako klasický sedan, aby sa zachovalo právě statutární diesel toho vozidla. S tím, že v žádné části má talisman svůj vlastní světelný podpis, který je vlastně zadné světla, jsou stále zapnuté i cez dne i noci a stále vlastně dávají teda světelný podpis nejen vpředu, ale i vzadu a pomáhají identifikovat naše vozidlo. Samozřejmě nejen zvonku je talisman krásný, ale vnitřní. Vnitřní potvrzuje to, že patří do segmentu D luxusních sedanů, ale ponuká velký prostor. Vidíme tam velké pohodlné sedadla, je tam široká středová konzola, také napříjemnější konzola s ovládacími prvkami a v rámci interiéru ponukáme až 3 obrazovky, které dvě jsou dotykové. Jedna je 7-palcová, druhá je 8,7-palca a jsou to v podstatě také tablety, které vám, alebo zákazníkom, rodičom, umožňují ovládat celé vozidlo z jednoho města. S tím, že toto řešení nám vlastně aj umožnilo dát méně ovládacích prvků na hlavní konzolu alebo na hlavní výstrojovou dosku, alebo většina z těch funkcí se právě dá ovládat jaká díky tomuto tabletu a celkově ten interiér taky čistší a utratenější, je zbytečně komplikovaný. Takže pozrime se, co talisman ponuká v rámci priestoru. Je to priestor, který je hodný 5 pasažerů a ponuká jim maximální komfort při cestování. To, že je tam rázvor dlhý 2,8 metra, naznačuje, že tam bude dostatok miesta aj pre posádku na zadných sedadlách, čo vlastne podtrhuje jedna z najlepších hodnot priestoru pre kolena, ktorá je 262 mm na zadných sedadlách. A zároveň je tam vysmán patrí mezi špičku aj v rámci priestoru na hlavu pre predných aj zadných pasažierov. Šírka vozidla naznačuje, že tam bude dostatok priestoru pre predných aj zadných pasažierov a v rámci priestoru medzi prednými pasažiermi patríme s talismanom tiež medzi príjm v rámci segmentu. V interiéri nájde vodič, spolujazdci, ale aj ostatní cestujúci celkovo 25 litrov odkladacích priestorov, z toho 8 litrov v schránke pred spolujazdcom. A zároveň tam máme pod lakťovou opěrkou aj miesto, ktoré je určené do odkladaní drobností, ale zároveň je v väčšinej verzii klimatizované, takže sa tam dá napríklad odložiť politrová flaška s vodou alebo nejaký nápoj. V rámci batožinového priestoru ponúka talisman 6-8 litrov,
čo keď sa tak pozrieme na užívateľa tohto auta, tak keď to prevedieme na reál, tak môže to naložiť 4 golfové bagy napríklad. Pokiaľ by tých bagov mal viac a nevedel by otvoriť ten nákladový priestor, tak talisman mi pomôže hands-free otváraní batožinového priestoru. A ja sa ešte vrátim trošku k interiéru a k sedadlám, ktoré tam sú, respektíve možno by som mohol povedať aj kreslám, lebo sú veľmi široké, sú veľmi komfortné, sú vyrobené na mieru tohto auta a sú naozaj statutárne, tak ako sa patrí na tento segment. S tým, že v rámci rôznych výbav si môže užívateľ navoliť, či chce odvetrávanie sedačiek, či chce masážne funkcie, elektronické nastavovanie, ale napríklad aj opierky mali boli inšpirované business triedou a sú konštruované ako nastaviteľné alebo pohodlné. Keďže dbáme o maximálny luxus priestor, tak dbáme aj na to, aby Talisman bolo auto, ktorom si dokáže vodič, ale aj spolujazdci vychutnať maximálne zvuk, ktorý je žiadaný, to znamená zvuk interiéry. Prichádzame na verzii Initial Party s riešením bočných skiel. To sú tzv. Vrstvené sklá, to znamená medzi dve sklá sa vkladá fólia, ktorá vlastne pomáha odhlučiť a izolovať vonkajší hluk od interiéru. A toto riešenie pomáha oveľa lepšie si využiť alebo užiť komfort, zvukový prejav audio systému Bose, ktorý bol vyvinutý v spolupráci práve Renaultu a Bose a bol vyvinutý priamo pre Talisman s rešpektovaním jeho interiéru, s rešpektovaním materiálov, ktoré tam sú používané. Celkovo sa jedná o 13 reproduktorov, vrátane dvoch subwooferov a je tam na mieru vyladený systém Surround Bose, ktorý zaisťuje ten najlepší zvukový prejav v rámci akéhokoľvek hudobného žánru, ktorý budete počúvať priamo v aute. Tak a teraz sa dostávame k takej úžasnej veci, ktorá sa volá Multisense, ktorí dávali dobrý pozor pri uvádzaní Renault Espace, si určite pamätajú. Pre vás ostatných urobím také krátke zhrnutie. Multisense je v podstate taký ovládacie centrum celého auta, ktoré vám umožní personalizovať si až 10 nastavení automobilu. Z toho 5 nastavení sú dynamické vlastnosti, to znamená, že viete meniť spôsob reakcie auta na plyn, prevodovky, ako radí, viete si nastaviť tuhosť volantu a odozvu vlastne aj tlmičov. V tomto bode, ktorý sa volá neutrál, tak máme tých bodov celkom 4, ktoré sú prednastavené a jeden, ktorý si je zákazník personalizovať uložený podľa svojej chuti. Tak v tomto bode neutrál je vlastne nastavené auto na také bežné používanie, každodenné jazdenie po meste, je v podstate také veľmi vyvážené. Dalších modov, o ktorom sa rozprávame, je mod Comfort, ktorý je určený viac na jazdu po diaľnici, na prekonávanie dlhších vzdialeností. Ako vidíte na grafe, tak napríklad aktívne kruženie je nastavené na maximum, takže to je veľmi komfortný mod. Zároveň obratnosť for control je nastavená na také diaľničné tempo a je to tak optimalizované na takéto dlhšie trasy. V režime Eco ide maximálne o úsporu paliva a snižovanie emisí CO2, takže napríklad prevodovka radí rýchlostné stupne oveľa skôr už v nižších otáčkach, aby pomáhala šetriť palivo. V režime Sport je väčšina z týchto ukazateľov nastavená na maximum, aby bol zaistený maximálny zážitok z jazdy, maximálna ovládateľnosť auta, maximálna reakcia motoru na plyn a vlastne aj samotná prevodovka priraduje až pri vyšších otáčkach, aby bola zachovaná dynamika tohto auta. Tu máte možnosť napríklad aktívne pruženie tu nastavené na menej, to znamená auto celkovo spätne zachovaná lepšia stabilita a lepšia ovládateľnosť vozidla. A posledný mod, ktorý som už spomínal, je mod Perso a to je práve mod, ktorý umožňuje vodičovi nastaviť si presne podľa svojho profilu, nech už to je reakcia for kontrolu,
aktívneho kruženia, to, ako reaguje riadenie, ako reaguje motor, ako reaguje aj samotná prevodovka. Novinkou pri Talismane oproti modulu Espace je to, že tu máme jedno tlačítko, ktoré má v podstate dvojakú funkciu. Jedna z nich je zvoliť si svoj mod, ktorý aktuálne používam, a druhá je to, že umožňuje rýchle prepínanie medzi dvomi predvolenými módmi. To je napríklad, keď cestujem v režimu neutrál a potrebujem, aby potom si v podstate vymeniť auto, lebo situácia to vyžaduje, niekde to z pohľadu zrýchlenia, alebo z pohľadu vypania sa prekážky, alebo z pohľadu niečo, čo sa nie, tak iba prepnutím tohto gombíku si napríklad viem okamžite v priebehu jednej sekundy zmeniť auto na režim sport a vtedy mám ako keby vymenené auto, ktoré sa mi chová podľa iných prednastavených hodnot a je to vlastne iba na základe jedného tlačítka. Keď sa tá situácia zmení, zase stlačím tento gombík a ten ma vráti do toho mojho predchádzajúceho modu. Takže to veľmi komfortné cestovanie, ktoré umožňuje naplno využívať, dá sa povedať, dve auta v jednom okamihu. Už som trošku spomínal Ford Control, väčšina z nás vie, je to vlastne ovládanie zadnej nápravy, ktoré je realizované cez taký hydraulický valec, ktorý vlastne pomáha natáčať zadné kolesa. V rámci toho chovania Ford Controlu máme vlastne dva módy, ktorý sa môžeme rozprávať. Jeden je v rámci mesta, keď vlastne zadné koleso sa natáčajú v protismere predných kolies, aby bola zaistená maximálna manevrovateľnosť auta. A druhý mod, v ktorom funguje Ford Control, je v podstate mimo mesto, kedy zadné kolesa sa natáčajú spoločne s prednými kolesami, ale maximálne o 1,9 stupňa, aby ho stabilizovali, aby mu pomáhali v prejazde zatáčky. Tu podotýkam, že je to čísla, to znamená 60 km, je to v mode neutrál, takže nad 60 km v mode neutrál sa natáčame v smere jazdy. Napríklad v režime komfort už je to na 50 km v hodine a v režime sport je to až pri rýchlostiach vyšších 80 km v hodine. Takže aj reaktivita Ford Control záleží podľa modu, ktorý je aktuálne na volení. To, čo sme si vlastne povedali, to, čo som vám teraz povedal, máte možnosť vidieť na následujúcom videu, kde vidíte v meste, práve to, že sa kolesa natáčajú v protismere, umožňuje obrovskú manévrovateľnosť, vlastne polné rotáčenie iba 10,8 metra, čo pri takto dlhom aute je vynikajúce jedné vlastnosti. Ako náhle sa dostaneme mimo mesta, tak kolesa sa začínajú natáčať v smere predných kolies, čo zlepšuje stabilitu a jazdné vlastnosti vozidla. Zároveň so systémom MultiSense si vlastne vieme nastaviť aj tvrdosť kruženia a odozvu vlastne reakcie na aktuálne cestné podmienky, ktoré tam sú. S systémom MultiSense nám teda ďalej umožňuje nastaviť si odozvu na volant, ako rýchlo reagujeme, nastaviť si odozvu motora a nastaviť si aj reakcie v bezpečnej prevodovke. To, že Ford Control nie je iba zábavná vec, ale že to je aj, myslím, že celkom vec bezpečnosti. A svedčí aj to, že nám veľmi dobre pomáha reagovať pri nenadaných situáciách, ktoré sa stávajú na ceste. To znamená, keď sa auto vyhýba v nejakej prekážke, tak Ford Control je vlastne umožní rýchlejšiu reakciu a aj rýchlejší návrat tej pôvodnej trajektórie, v ktorej sa auto nachádzalo. Tak v prvej časti som hovoril o piatých dynamických vlastnostiach, ktoré sa dajú nastaviť v rámci Renault Talisman, ale máme tam aj ďalších 5 vlastností, ktoré už nemajú priamy dosah na riadenie a jazdné vlastnosti, ale majú dosah na to, ako sa v aute cítite, ako ho vnímate a viete si ho teda nastaviť od zobrazovania na pohodnom počítači cez podsvietenie v rámci interiéru, cez to, ako intenzívne počujete motor v kabíne, cez výkon klimatizácie, až po nastavenie sedadiel, masážnou funkciou, vstupa módy a 5 rýchlostí. Toto všetko si viete nastaviť cez systém MultiSense. A
Pozrieme sa rýchlo ešte na ponuku motorov. V ponuke budeme mať 3 zlové motory, VCI 110, VCI 130, ešte s rýchlostným manuálom, s manuálom prevodovkou a motor VCI 160 Twin Turbo s 6-stupňovou automatickou prevodovkou EDC. V rámci benzínových motorov sú v ponuke dve výkonové varianty, VCI 150 a VCI 120. Obie dve sú spriahnuté so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou EDC. No a v tomto slajde vás poprosím o takú malú pomoc, keďže väčšina z vás tých naše modely pozná a bola aj pri predstavaní modelu Kadžar, aj pri predstavaní modelu S-Pass. Máme tu 9 asistenčných systémov, ktoré by som chcel, aby ste mi pomohli dať dohromady. Takže kto začne? Alebo hovorte, čo by ste si predstavili pri jednotlivých žiadkách. Správne, mŕtvý uhol. Áno, takže máme prvý, užíval sa. Adaptívny tempomat, správne. A tak máme tu motoristických novinárov, hádam, nie? Áno, máme tu asistent zového brzdenia. Máme tu automatické prepínanie ďalkových a stretávacích svetiel. Áno, presne tak. Máme tu snímavce zrkadielko. Áno, máme tu systém, ktorý číta značky a upozorňuje na prekročenie povolenej rýchlosti. Správne, počul som. Stráženie opustenia jazdných pruhov a upozornenie na túto situáciu. A pozorňujem, zostali posledné dva. A to je stráženie bezpečnej vzdialenosti pred vozidlom. A svetlá, ktoré prisvietujú do zákruty. No, dúfam, že po skúsenostiach s talismanom všetci budete vedieť všetkých 9. Takže v rámci tohto slajdu už iba dodám, že vozidlo je vybavené ako samostatným parkovacím asistentom, ktorý vie zaparkovať sám, výbery, keď si nadetikuje svoje miesto. Tak je vybavené 360-stupňovými senzormi, ktorí monitorujú vlastne okolo celého vozidla priestor, zároveň aj zadnou parkovacou kamerou, aby presne vodič videl, kam sa auto pohybuje, a funkciu automatického vyparkovania z parkovacieho miesta. Dovolte mi ešte chvíľku, aby som sa pristavil pri výbave Initial Paris. Ako dobre viete, Initial Paris je top toho, čo Renault ponúka v rámci svojich modelov. A nie je to inak ako ani pri novom Talismane. Takže Renault Talisman vo verzii Initial Paris má všetky prvky výbavy, o ktorých sme sa doteraz rozprávali. Zároveň ho odlišuje jedinečný lak čierny ametist, ktorý je v dispozícii iba pre túto verziu, a jedinečné 19-palcové disky, ktoré sú tiež určené pre verziu Initial Paris. V rámci interiéru vidíme gravírovanie, ktoré je na sedadlách a ktoré je aj na volante. Volanta i sedadlá sú potiahnuté kožou, sedadlá sú potiahnuté kožou na pad. A zároveň takým malým bonusom pre majiteľov vozidla Initial je špeciálna karta, ktorá je v dizajne určeného práve iba pre verziu Initial Paris. Vozidlo sa vyrába vo Francúzsku, na severe Francúzska, vo fabrike v meste Douai. Táto fabrika vyrába zároveň nový S-Pass a prešla kompletnou rekonstrukciou. Do fabriky bolo investované viac ako 420 miliónov eur. A v preškolených viac ako 100 000 hodín s personálom, tak aby sme zaistili kvalitu budúcnej triedy, ktorú práve Renault uvádza. Nech už novým S-Passom, ale postali sme. Pri tomto slajde mi ešte dovolte, aby som sa vrátil skoro na začiatok prezentácie, keď sme sa rozprávali o novej identite značky.
A to i dva pre pripomenutie, poviem, že od roku 2012 sme začali uvádzať vozidla práve v tejto novej jednotke. V 2012 to bolo nové Clio, v 2013 sme uvedli Captur, v 2014 Twingo. Tento rok sme spolu boli pri uvádzaní nového Renault Espace a zároveň aj Renault Kadžar. A dá sa povedať, že v tomto roku a začiatkom, alebo pre polovici budúceho roka, doplňame toto portfólio o tri vozidlá, takže dnes sa rozprávame o Renault Talisman. V priebehu prvej polovici roka budeme uvádzať Renault Talisman Grand Tour a zároveň v prvej polovici budúceho roka budeme uvádzať aj nový Megane, ktorý bol predstavený na autosalóne vo Frankfurte. Čo sa týka nás ako Slovenska, budeme uvádzať 4 úrovne výbavy, ktoré sú veľmi bohaté v rámci samotnej výbavy obsiahnutej. S tým, že prvá cena bude začínať na 23 490 s motorizáciou MG DCI 110 6-stupňovou manuálnou prevodovkou vo verzii Life s 5-ročnou zárukou alebo 150 000 km a prémiovou asistenciou. Tieto autá sa budú dať objednávať od 15. januára. Pre tých, ktorí sú veľmi nedočkaví a chceli by svoj Talisman mať v garáži čo najskôr, máme pripravenú verziu Premier Edition, ktorá sa ponúka v dvoch motorizáciách DCS 150 s 7-stupňovou automatickou prevodovkou EDC alebo s motorom Energy DCI 130 v cene 24 990 a bude v ponuke od 1. decembra 2015 našich predajcov. Ďakujem za pozornosť. Pokiaľ máme nejaké otázky, sa vám ich pokúsime zodpovedať.